Nazdar kamoši, vítajte pri novom videu. Dnes to nebudeme jazdiť ani turistikovať, ani vyletovať. Dnes si spravíme niečo s bajkom. A teda konkrétne s mojím Focusom zánovným, ktorý má asi pol roka zhruba. No a pozeral som rôzne ochranné fólie na Slovensku a tie ceny sú akože od 25-30 €. A potom som našiel na AliExpresse takúto Franguard Enly za 10,99 €. Takže teraz to nahodíme, vyskúšame, potom po nejakom čase si povieme, či to stalo za to. Každopádne vyzerá to byť celkom taká dobrá fólia, taká tvrdšia, trošku drsnejšia. Uvidíme, či to niečo znesie, keď to bude na prd, tak to zhodíme. Každopádne ja mám ešte na bajku tú fóliu, čo som dostal ku bajku gratis, čo dáva Focus balený, takže skúsim to nejak kombinovať. Poďme otvoriť tieto Enly fólie a vyskúšame si teda niečo nalepiť. No ja to mám ešte na zemi elektróny, teraz sa trošku bavím aj s autami, nakoľko aj som si kúpil nejakú víkendovú lásku športovú, ale o tom možno niekedy inokedy, alebo keď ma niekde stretnete. No a tuto teraz sú tie fólie, tak toto vyzerá, môžeme si to otvoriť. Tak to je to, to bolo na suchý zip, to už som odfajčil. A fólie vyzerajú takto nejako. Jasné, zasa babi, zasa mi niekto povie, že aký by som mal 15, kľudne, nech mi povie, nech mi to fúk. Idem to vyskúšať nalepiť, nejak to pokombinovať a ukážeme si to teda za chvíľku. Vyzerá to celkom pekne, neviem či to vidno, má to takú drsný vzor a je vidno, že tá fólia je taká hrubšia. Takto keď si ju odlepíme, tak naozaj je to taká hutná fólia a uvidíme, no však za 10 €. Aspoň vyskúšame, ako to bude na tom mojom šedom tatošovi vyzerá, takže poďme si to skúsiť nalepiť. Takže prvú som nalepil, vyzerá to dosť dobre, aj oproti tej pôvodnej fólii, ktorá je len teda číra. Takže už sa lepí druhá. To naozaj taká poriadna hrubá fólia, takže už máme kukuč z obidvoch strán. No, ešte nám to nejaké zostali. Neviem, či tuto najväčšiu dám tuto na tú hornú ramu trochu, keďže tu mám toto jam, ale vidíte, toto už je tu ťukanec z kameňa, ten by tam nebol, keby som nebol lenivý chuj a nalepil to už dávno, keďže už mám tie fólie doma od zimy. Ale nevadí, no, čo už. Takže idem skúšať ďalej, nájsť nejaké pekné miesto. Takže ďalšie si našla miesto. Dobre, celkom. No a idem sa pomaly asi pustiť do tej veľkej, vyskúšam to priložiť, že či to bude nejak rozumne vyzerať na tom vrchu toho ramu. Čo myslíte, mám to tu naprášiť, či nie? Asi to vyskúšame. Tak tuto zo spodu bola takáto originál fabrická, ale tá nebola bohvie čo. Takže si môžeme skúsiť nalepiť toto. Trošku dotreme. Poviete, vyzerá to celkom dobre. Ešte máme nejaké, takže ešte niečo vymyslíme. Tak kamoši, je to asi definitívne hotové. Jedna mi zostala, takže tá dostala miesto tuto. Kde to je tuto, na našom nosiči na bajky, ktorý používame. A nedávno sme boli v Tatrách, to video ešte nevyšlo, ale máte sa na čo tešiť. Takže poďme si finálne ukázať, ako ten Focus vyzerá a za 10 € myslím, že to vyzerá halúzne. Keď sa mi to nebude páčiť, tak to strhnem, niekomu sa môže zdať, že to je kolotočarina, mne sa to celkom páči a keď sa to niekomu nepáči, tak nech sa nepozerá, ako sa teraz spieva v jednej novej pesničke, ktorú mám rád, keď sa ti nepáči, tak sa nepozeraj. Takže začneme spredu, kde som tuto vedľa Focus loga naprašil jednu micu. To je celkom si myslím pekné.
Tuto zo spodu som dal ten najväčší chránič, keďže hore sa mi to moc nehodilo. A uvidíme, ako to teda bude držať a všetko. Tuto hornú som nechal tak. Tuto som použil takúto rozstrojenú, že to je taký ohyb, to sa mi celkom hodilo. Tuto dole mám chrániče ešte vlastne tie fokusácky, takže tieto som dal sem. Na jednu na druhú stranu. Tuto som dal jednu pod nálepku fokusácku a poslednú jednu som dal sem. Taký detail celkom, takže takto vyzerajú nálepky z AliExpressu na bike, ochranné, vyzerajú celkom hutne, sú hrubé a myslím, že celkom sa to podarilo, mne sa to celkom páči, takže neviem, napíšte mi svoj názor do komentu. A môže sa vám to páčiť, nemusí, uznajte sami, ja som chcel len demonštrovať, že za 10 € sa dá kúpiť zaujímavý produkt. Neviem síce ako to je teraz, ja som to kúpil ešte v zime, takže skúste sa tam prehrábať, je tam toho tóny, sú tam rôzne smrtky, ja neviem, nejaké karbonové vzory, neviem čo, ja som vždy bol na takéto nejaké mince, takže aj blatničky na predošlom bajku všakže. Takže takto som to polepil, ak sa vám to páči, môže byť, keď sa nepáči, nevadí, nájdete si niečo pekné svoje. Každopádne, ako vždy hovorím, nesedte doma, lietajte vonku, bicyklujte a užívajte voľno a spoznávajte Slovensko, celý svet a užívajte si hlavne život. Čaute.